Milé deti, bratia a sestry, ctení hostia, drahí krajania. Sviatky narodenia nášho Pána a Spasiteľa sú pre nás veriacich kresťanov katolíkov splnením Božieho prísľubu. Hra Pána počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel, čo znamená Boh s nami. Vianoce sú pre nás sviatkami nádeje, ktorá sa znovu rodí v našich srdciach, pretože nebeské svetlo zažiarilo v temnote ľudského sveta. V dejinách spásy proroci ohlasovali jeho príchod a svätý Ján Krstiteľ ukázal na neho hra Baránok Boží. Na túto výnimočnú chvíľu sa zvlášť pripravujeme počas adventného obdobia, ktoré chce byť časom intenzívnej duchovnej prípravy, aby sme mohli v pravom čase prijať zrodené Božie slovo Ježiša Krista. Keď sme zapálili prvú adventnú sviecu, uvedomili sme si, že čas Božích prisľúbení sa naplnil. Nemôžeme spať. Je treba bdieť a očakávať prisľúbeného Mesiáša. Bdieť znamená nastúpiť na cestu sebareflexie, zhodnotenie svojho osobného duchovného stavu, aby sme sa mohli vydať na cestu osobnej premeny. Apoštol Pavol nám všetkým pripomína, stali sme sa Božími deťmi, ale naše osobné zlyhania nás vzdialili od nášho cieľa. A preto spoločne s márnotratným synom z evanjeliového podobenstva chceme vstať a vrátiť sa do otcovského domu. Počas adventu sme pozvaní nastúpiť na túto cestu. Keď sme zapálili druhú adventnú sviecu, tak sme si uvedomili, že je treba zintenzívniť náš osobný vzťah s Bohom. Proroci spoločne s Jánom Krstiteľom nás pozývajú vytvoriť si úprimný a dôverný vzťah s naším Bohom. Modlitba je to, čo každý z nás potrebuje na vytvorenie takéhoto vzťahu. Panna Mária je pre nás tým najlepším príkladom. Ona nás učí byť neustále ponorený do Božej prítomnosti. Zapálením tretej adventnej sviece sme si uvedomili, že narodenie Spasiteľa je už veľmi blízko. Tešíme sa, že Panna Mária povedala Bohu svoje áno, pretože jej súhlas je našou záchranou. Aj od nás Boh očakáva radostný súhlas s Božím plánom v našom živote. Máriine darovanie sa Bohu je pre nás výzvou k jej nasledovaniu. Tým, že Panna Mária v pokore a poslušnosti prijala Boží plán, Boh ju obdaroval tým najcennejším. Dal jej sám seba. Nebojme sa poslúchať Božie slovo, pretože iba vtedy budeme môcť byť ním obdarovaní. A napokon, keď sme zapálili poslednú štvrtú adventnú sviecu, tak čas príchodu Spasiteľa sa naplnil. A my sa stávame svedkami jeho narodenia. Už nemôžeme smútiť, pretože náš záchranca je tu. Čas predpovedí sa naplnil a my sme pozvaní privítať Mesiáša. Už nie je potrebný predobraz svetla, pretože sa rodí práve svetlo. Sviece na adventnom venci zhasínajú. Oni už splnili svoje poslanie. Presne tak, ako prorocký hlas všetkých prorokov. Už nebudeme hľadieť na obraz svetla, ale na práve svetlo. Už nebudeme počúvať o Mesiášovi, ale budeme počuť Mesiášov hlas.
chudobnej rodine. Pán neba i zeme rodí sa na periférii ľudskej spoločnosti. Kto ho spozná? Ten, kto ho hľadá, kto po ňom túži. Poďme spolu do Betlehema privítať nášho Pána. Vítaj dieťa, poklad zlatý, dar od Pána. Zrodila ťa Matka Božia, Svätá Panna. Prichádzame k Tebe z lásky, Božie dieťa, v dušiach našich city šťastia, hrejú, svietia.
Hviezda na ním svieti, poďte sa mu pokloniť všetky milé deti. Maličky, prišli frati Jašpička, sladko spínkaj, odpočívaj, na nás všetkých pozor dávaj. A ja vonku vincujem na tom bozom vigilie, zele veše do zemi drugie bozy vigilii. Przy zdrowiu, przy szczęściu, przy boskim pokoju. W miejsce grzechach więcej radościach. W domie spokojność, na roli wojność. Żeby się on trzymali kury zębate, statki rogate i konie z rubymi nogami. Żebyście na rok orali 4 plugami. Jak nie 4, to 3. Jak nie 3, to 2. Jak nie 2, to 1. Ale co godnym, a ja wam tu wincuję, Bóg się nam narodził, z wami się raduję. Chwała Chrystusowi. Na wieki.
Пошли пастырже поле на зеленой грибовой, на зеленой грибовой. Ангел шеи указал, ангел шеи указал, до Бетлема исчезал, до Бетлема исчезал. А они шего зрекли, а они шего зрекли, ясно колена прикли, ясно колена прикли. А они шего зрекли, ясно колена прикли, ясно колена прикли. Jedlická ju stojí, až nech z neba lečí, volo do koščola, matka svoje čeči. My zoros ideme, iše pokloneme, malého Ježiška na renky vezneme. I přišli ku jašlom, Jano zaros place, celú ten pon Jezus nimo zodnej kaše. Dáva mu bieroce, na globe copecké, přinesem či jestek, svojom piežinecke. A matko len kúko, slzicky jej idom, volo svoje deti, ze aj jutro přidom. Ten náš život krátky. V ďalekej krajine, tam, kde rastú palmy, tam, kde prorok Dávid skladal svoje žalby. Tam, medzi troma čiastky zeme, narodil sa Kristus Pán v mestečku Betleme. I ja sa z tejto noviny radujem. A z celého srdca toto vám vinšujem. Aby bol Kristus Pán vaším tešiteľom, vašim dobrým radcom a vašim priateľom. Od jasnosti, od plesania, veselosti,
bude celému svetu, že sa nám narodil Spasiteľ všetkého sveta, vykupiteľ. Keď to pastieri počuli, po domoch išli a vinšovali. Tak aj my vám vinšujeme, aby vás ten novorodený Pán Ježiš Kristus od všelijakej zlej príhody uchrániť ráčil, ako vás, tak podobne aj dom váš, aby ste stále hodne užitku mali, aby ste aj chudobným živnosti dopomôcť mohli, a pritom vám vinšujeme šťastlivé a veselé sviatky. Pochválen Pán Ježiš Kristus.
drahí bratia a sestry, z celého srdca prajeme nám všetkým požehnané a milostiplné Vianočné sviatky, aby Boží Syn našiel u nás domov príbytok. Ďakujem všetkým našim účinkujúcim, ktorí nám pripravili krásne duchovné pásmo, aby sme sa takto mohli zamyslieť nad tým veľkým posolstvom, ktorého za chvíľu aj my sami budeme svedkami. Takže úprimná vďaka a myslím, že jeden potles naviac, čo vy na to. Už odávna existuje jedna zvláštna pieseň, ktorá sa spieva na Vianoce po celom svete. Pieseň, ktorá, by sme mohli povedať, prerazila hlas tohto sveta. A to je Tichá noc. Neodmyslene patrí aj k našim vianočným sviatkom. A preto teraz na záver vás chcem, drahí bratia a sestry, pozvať k tejto spoločnej piesni, aby sme spoločne zaspievali teraz túto pieseň a takýmto spôsobom spojili svoje srdcia a vstúpili práve do tejto posvätnej noci. Takže nech sa páči a prosím, postavme sa.